Otvor si prosím ťa prehliadač a načíkaj tam zľava.sk. OK. Dobre, mám. No, chcela by som, aby si mi túto stránku nejako popísal. Čo sa ti tam páči, čo sa ti tam nepáči. Čo ťa oslovilo? Tak momentálne, keď sa tak na to pozerám, tak dizajn stránky sa mi páči. V prvom rade. Nepáči sa mi, že tu na mňa hneď vybehli nejaké zľavy. A zľavy rovno asi z Bratislavy, keďže tu má mesto Bratislava. Čo vôbec není vhodné. Keďže túto stránku určite nenavštevujú ľudia iba z Bratislavy. Potom sa mi vôbec nepáči, že tu nemá hlavnú stránku, kde by som si rovno vyhľadával niečo. Potom tieto kategórie, to sa mi vôbec nepáči. Žiadne podkategórie, to je divné. Všimol som si síce, že tuto dole sú nejaké kategórie, ale kto má vedieť, že kým sa preskroluje cez toto, že to tam bude. Toto najobľúbenejšie, čo ľudia pozerajú, sa mi zdá. Nezdá sa mi to tam dobre, vôbec. Radšej tie kategórie, keby tam boli, ktoré by som si mohol rozklikávať. Dobre, prosím ťa, keď si Žilinčan, tak by som ťa poprosila, aby si našiel hlavne zo Žiliny zľavy. Alebo kde si ho Tak asi túto mesto a dám si Žilinu. Dobre. Toto by som chcel tiež vyknúť k tomuto, že si dám Žilina a mám tu Liptovský Mikuláš. Lebo tam Chápem máš to, iba mám, v mojom že... okolí. Máš tam okolí Žiliny. Chápem, že iba v mojom okolí, ale tak by tu mohli byť tie kraje a nie. Dobre. Predstav si, že máš nejaké malé dieťa a nevieš, čo mu máš kúpiť na Vianoce, tak ideš na zľavomat, lebo nemáš veľa peňazí, kde by si hľadal niečo pre deti. Tu vidím kategóriu, tak tu by som si rozklikol pre deti. Tak si rozklikni. A keďže máš iba málo peňazí, tak by som ťa poprosila nejaké lacnejšie veci nájsť. Tak určite toto si rozkliknem. Cenu menej než 25 eur. Menej už nejde. Dobre. Tak si nájdi nejakú hračku, čo by si kúpil svojmu dieťaťu, čo sa ti teda zdá fajn, pekná. Toto autičko sa mi páči. No, tak si to pozri celé, čo tam je, čo tam nie je, to by si mi mohol Vidím cenu, aké má ponúka varianty, nejaké druhy autičok tu vidím. Do konca tejto zľavy je asi 4 hodiny 50 minút, takže by som ju musel kúpiť dnes. Čiže tam ešte nachádza. Opis toho modelu, ako uplatním zľavu a kde uplatním zľavu, v akom obchode. Dobre, takže keďže ju musíš dneska kúpiť, tak si ju teda kúp. Tak si vyberám toto prvé. No, tak si vyber. No. Prosím ťa, chcem sa ťa spýtať, musí sa tu zaregistrovať niekde? Je tam písané? Vyzerá, že nie. Iba zadám svoj mail. A keby si to chcel platiť bankovým prevodom, kde máš písané, že do koľkých dní ten prevod prejde? Tu hneď pri bankovom prevode vidím, že bankový prevod môže trvať 3 dní. Dobre, keďže to nejdeme kupovať, tak teraz si prosím ťa načítaj na tú hlavnú stránku.
Kusika sa tam preklikni. Super, a ešte by som chcela vedieť, že keby si napríklad hľadal niečo o nich, nejaký kontakt, alebo kde sídlia, Tak nejaké určite sťažnosti a tak, no. túto kontakt vidím. Tam by som si našiel ich adresu, telefónne číslo, e-mail. Tu vidím nejaké časté otázky. Ešte keby si chcel vedieť napríklad kto, nejakú kontaktnú osobu, že kto sa tam o to stará, kde by si to našiel. Tak by som našiel asi to všetko ozlavna.sk. A tu vidím nejaké osoby. Náš tým. Dobre, výborne. Tak chcem sa ťa spýtať, aké máš z toho dojmy, tejto stránky? Ako stránka by mohla určite byť prepracovanejšia, kvalitnejšia. Akože zľavy tomu sa mi páči, aké majú zľavy v podstate, aký majú výber zľav, ale nepáči sa mi celkovo tá stránka, ako je urobená. Mohla by byť oveľa lepšie spravená. Čo by si tam vylepšil? Určite hlavnú stránku by som spravil normálnu. Ešte niečo? Bola tam taká nejaká zaujímavá kategórie. A to je všetko? Asi všetko. Dobre, tak ti veľmi pekne ďakujem. Prosím.